Človek vie požiadať o pomoc. Vie povedať, keď ho niečo bolí. Ale čo taká nemá tvár? Čo taký pes alebo šteniatko? To, čo o chvíľu uvidíte, je smutným pohľadom do jednej z rómskych osád na východe Slovenska, kde v otrasných podmienkach žijú nielen ľudia, ale aj viac ako 500 psov a niekoľko stoviek mačiek. Niektoré zábery a fakty sú tak žalostné a hrozivé, že nasledujúcu reportáž neodporúčame maloletým divákom ani citlivým povahám. Premnožené psi a mačky trápia nejedno mesto či obec. Extrémna situácia je v rómskych osadách. Pozreli sme sa na možné riešenie tohto problému. Kastrácie. Ukážte nám tie šteniatá. Kde ich má? Do osady v Sečovciach prichádzame s československým kastračným programom. Dievčatá zo združenia nás vedú priamo do centra komunity. Pre nich je to už známa vec, no náš štáb zostáva v šoku. Teraz sa pôjdeme pozrieť do tej horšej časti osady. Je tam veľa šteniat, takisto choré psy, ktoré majú rôzne zlomeniny alebo kožné choroby. Keď kráčate uličkou v osade, musíte sa polomŕtvým psíkom doslova vyhýbať. Niektoré svoj boj o život, bohužiaľ, už prehrali. Pod ochranou polície prechádzame osadou. Nestačíme rátať zúbožené zvieratá. Medzi tým nám miestny policajt prezrádza, že v osade je 80% incest. Ľudia tu nerozumejú po slovensky ani po rómsky. Niektorí dokonca nevedia rozprávať vôbec. A to je váš psík? Hej, to je veľké. A koľko máte psov? Ja jeden mám. A čo mu dávať papať? To mu dáme zjedem. A ľudský tam bariny, tam toto. Takmer všetky fenky v osade v Sečovciach čakajú šteniatka. Táto fenka je niekoľko dní pred pôrodom. Ako vidíme, bude mať asi veľmi veľa šteniat. Preto aj im budeme hľadať nejaké dočasné opatery. Toto šteniatko vidíme, že je na tom veľmi zle. Chýba mu srsť, pravdepodobne nejaká kožná choroba alebo bulšky, pretože je celé zabulšené. Taktiež ako všetky šteniatka je plné červíkov. Viac ako 300 psíkov a to hovoríme len o jednej osade. Vlastne prídeme ráno do osady, zoberieme fenky, mačky a psy do dodávky, odnesieme ich na miesto, kde sa kastrujú. Tam sú následne psíkovia vykastrovaní, jeden celý deň tam pobudú na kontrolovanie, pozorovanie a na druhý deň sú vlastne vypúšťané späť do osady. Chodíme do osad výhradne tam, kde nejedia psíkov, ale vieme, že takéto osady existujú. Umierajúce zvieratá. Tie, ktoré sa ešte držia na nohách, majú vážne zranenia. Fenky sú podvýživené a smädné. Psi, čo tu jedia? Vlastne tieto psi sa živia odpadkami. Kotné fenky niekedy požierajú aj svoje vlastné deti, pretože majú nedostatočnú výživu. Žijú sa odpadkami alebo zdochlinami. Veľkým problémom sú drôty, ktorými privezujú psíkovo ploty. Kovové lanká sa im zarijú do krku a vznikajú vážne rany. V prvom rade sa zabraní premnoženiu zvierat. Ďalej sú to zdravotné stránky. Fenky sú vlastne zdravšie, vyhnú sa zápalu materníc. Psi, ktoré sú agresívne, sa kastrujú preto, aby sa utlmila ich agresivita. My prídeme o mesiac a budeme vám zadarmo ošetrovať psíkov. Po tej zdravotnej stránke je to vlastne tak, že keď sa taký veľký počet psov kumuluje na jednom mieste, choroby sú určite takmer isté. Takže vlastne preto sa tomu venujeme, že kastrovaním zabraníme tomu premnoženiu. Keď sme sa pýtali domáci, na čo majú toľko psíkov, odpoveď bola jasná, aby ich chránili pred potkanmi. Potkany sú v osade ako doma. Domáci priznávajú, že často také veľké, že napadajú nielen psov, ale aj deti. Rómovia tvrdia, že sa o psov starajú. No však za to, že treba ich brať. No ale že oni sa kotia. No. Dobre, ale je tak tu veľa psí. A vy si ich zoberete, keď ich nájdete, alebo ako? Čo im dávate po tom miestu? A kosti buduje sa. A také kosti im dá. Kosti. V osadách je to asi veľkoplošné, čiže najviac psíkov na jednej ploche. Preto sa vlastne zameriavame na rómske osady. Ale takéto veci nájdete aj po rôznych dedinách. Psíkovia sú po reťaziach. Fenočky takisto niekoľkokrát do roka vrhnú malé. Čiže nie je to len v osadách, ale tu je to vlastne všetko pokopy veľkoplošné. Zákony na to neexistujú, vlastne nejako to nemôžeme ovplyvniť. Jedine tým, že tu prídeme do terénu a pomôžeme tomu, čo sa dá.
Počas našej návštevy sa pokúšajú veterinárky pomôcť malému psíkovi. Je zjavné, že šteniatko niekoľko dní nejedlo. Skúsime ho zobrať a zachrániť, ale nevieme, či sa nám to podarí. Šteniatko je už studené. A vlastne... Viete, tam jednu. Má ranu na hlave. Má ranu na hlave. Ošetrujú ho, no o pár hodín zomiera. Ľudia z kastračného programu sú na takéto smutné chvíle už zvyknutí. Premnožené psíky a mačky nie sú len v osadách, no tu dosahujú rekordné čísla. V jednej osade sa nazbiera aj 600 psíkov a niekoľko stoviek mačiek. Dobrovoľné príspevky zďaleka nie sú schopné zachrániť každého psíka.